Čaute, dneska vás už tohto videa vítam iba ja. A moja najľúbenejšia farba, ináč bude tu aj Dorotka, moja najľúbenejšia farba je zlatá a jej sú všetky. Moja najobľúbenejšia farba je zlatá a moja najobľúbenejšia farba sú všetky. Ale nie som si vôbec istá. Moje najobľúbenejšie jedlo je mleté mäso a Dorotkine sú brinzové halušky a mleté mäso. Moje obľúbenejšie jedlo sú brinzové halušky a mleté mäso a Rebekine najobľúbenejšie jedlo je mleté mäso. Moja najobľúbenejšia kniha je Dievča menom Willow a Dorotine takisto. Najobľúbenejšia kniha je Dievča menom Willow a Rebekine takisto. Môj najobľúbenejší plišak je Labubu a Dorota určite povie, že nejaký to je fudlík. Počkajte, ukážem. Tento je fudlík, ale nie je to pravda, je to Labubu a u nej je to u nej je to tento fudlík. Môj najbližšak je tento a Rebekin je tiež. Môj najľúbenejší obchod je Tesco a jej to bude tiež Tesco. Najobľúbenejší obchod je Zara a Rebekin najobľúbenejší obchod je Zara. A potom ešte ten servet je môj.